Čaute ľudia, v dnešnom videu budeme hrať GTAčku. Dúfam, že sa vám video bude páčiť, dávajte lajky. Keď bude pod tým videom komentár, tak dajte mi prosím také komentáre. Neviem, napíšte, čo mám hrať teraz, alebo na budúce. Resident Evil, alebo, Resident Evil ten horor, alebo Fortnite. Kto hlasuje za Resident Evil, píšte komentár, a kto za Fortnite, dajte like. A urobíme si menší experiment. Kto má radšej horory, tak píšte do komentárov, a kto má rád Fortnite, tiež napíšte do komentárov. Viem, teraz často burám, pretože ja ešte nie som taký dobrý šofér. Na to v GTA 5 hrám rok pomaly. Neviem, čo máme teraz na pláne, čo ideme robiť. Škoda, že nemám TikTok. Hero. A akože ešte tu nemám dom. Viete prečo? Lebo neviem, čo mám zrobiť, že by som mal tento dom. Hrám za Franklina. Poradte mi do komentárov, čo mám robiť, aby som mal tento dom. Jaké misie? Lebo teraz so Michaelom máme zrobiť misiu toto Lester, či jak sa to volá, tak. A neviem, čo mám zrobiť, takže prosím, poradte mi, píšte do komentárov a dúfam, že sa vám video bude páčiť. Už som to asi hovoril, ale nepamätám si.